Najnovší projekt, ktorým sa zaoberám momentálne, som si pracovne nazval Moje fiktívne bubikrajinky. Ide o zmapovávanie nejakých konkrétnych miest, ktoré mi boli ukázané formou nejakých prechádzok a venčenia psa. Všetko sú to miesta, ktoré sú vlastne v dostupnosti Bratislavy a tým, že teda ja som človek, ktorý pozná cestu tak do roboty a do ateliéru, tak som bol o toto ochudobnený. Super, že spoznal človeka, ktorý bol ochotný ma vyťahnuť z tohto zadebnenia a začal som vlastne prechádzať nejaké miesta, ktoré boli pre mňa celkom nové. Jedná sa o zopár miest v okolí Slovnaftu, miesto v Rakúsku, rakúsky kopec, ten Braunsberg a nejaké plochy pri Dunaji, Hamuliakov a tak ďalej. Akože ono aj toho viacej vzniklo zatiaľ, myslím, že na túto tému nejakých 6 objektov. A to, čo sa jedná, čo tam spracovávam, je to, že vždy som sa nehal inšpirovať tým daným miestom, tým terénom tej krajiny ako keby. Ale ako sochár a výtvarník som sa posnažil vždy do toho daného objektu alebo sochy zadefinovať aj nejakú emóciu alebo nejaký pocit, ktorý som si tam zažil. Samozrejme, ten pocit bol zažitý jednak na základe toho, že to bolo pre mňa úplne nové miesto a na základe aj toho, že som tam bol s človekom, s ktorým som sa nejakým spôsobom cítil adekvátne k tomu. Vždy vzniklo miesto, inšpirácia danou krajinou, vodnými plochami, terénom krajiny, stromami a plus som sa tam snažil vždy zadefinovať tú nejakú emóciu alebo ten nejaký umocnený môj pocit, ktorý som tam na tom danom mieste nadobudol. Ono vyzerá, že táto téma, nepoviem, že je vyčerpaná, to určite nie, ale tak nejak sám cítim, že je u konca a teraz v posledných dňoch mi napadlo vlastne vytvoriť posledný objekt ako keby k tejto celej téme a uzavrieť ju. A je tam zaujímavé vlastne ten daný prístup k tej veci, že doteraz som teda reagoval na konkrétne miesta a snažil sa tam vsunúť nejaký ten vnútorný pocit. A teraz idem k tomu poslednému objektu, pristupujem úplne opačne na základe tých celkových pocitov z toho celého obdobia objavovania týchto miest mi vznikol samozrejme nejaký pocit, nejaká emócia, ktorá je vo mne a posnažím sa vytvoriť vlastne fiktívnu krajinu. Čiže bude tam presne to opačné garde, že teraz vznikne krajina, ktorá je nereálna. Ale vznikne na základe tých celkových dojmov, pocitov a zmysel a nezmysel z toho celého, čo sa odohráva.